trieli pohybom smerom do pokutového územia. Bari ho našiel na hranici 16-ky, nabíja Adangovi, má to na lavačku, strelecký pokus, ktorý kryje Alexander Popovič. A čo je pozitívne, je to podmienené kvalitou na oboch stranách. Rusnák. Kbil ocitol sa za chrbtom celej defenzívy Dunajskej Stredy a ešte sa snažil prepáliť hradbu tiel. Timotej Jambor a hlavný arbiter Peter Kráľovič musel ukázať na biely bod, pretože v 13. minúte, ak som dobre postrehol, hra rukou a zároveň červená karta. Filip Kaša nebude najlepšie spomínať na premiérový zápas proti Žiline vo svojej kariére, pretože v 13. minúte musí ísť pod sprchy a takto si určite debut proti Žiline nepredstavoval. No sám som zvedavý, ak sa opakovane vyberieme na bránkovú čiaru. Alexander Popovič bol už prekonaný na začiatku celej situácie, bol Rusnák, Erik Bill si neprebral tú loptu úplne ideálne. Tu vidíme, že sa ešte Popovič dokázal vyznamenať. Videli sme tam kopko hráčov zo Žiliny, ktoré sa i hneď snažilo protestovať proti tomu, čo sa udialo na hracej ploche. Ani Adrián Gula už nezmení nič, že mal ruku v poriadku, ale my sa už poďme venovať pokutovému kopu. Jambor versus Popovič a útočník domáceho MŠK je úspešný. Žilinčania sa v úvodnej štvrťhodine ujímajú vedenia. Žilina Dunajská Streda 1-0. Zvládol súboj s technicky dobre vybaveným Ramadánom. Výborný prvý dotyk Adanga. Žilina môže postupovať smerom dopredu. Erik Bill je rýchlejší ako Činger, ale Milan Dimon ho dokázal dobre zakrižovať a práve preto Amar Ramadán zahráva ďalšiu štandardku Dunajskej Stredy. Pravačkou točí loptu smerom do Belkovej brány a tá napokon aj za chrbát reprezentačného brankára Slovenska do 21 rokov zapadla. Obrovská radosť v predbránkovom priestore a gólom sa s najväčšou pravdepodobnosťou predstavil Mark Činger, ktorý tam bolestivým spôsobom dopadol na hraciu plochu. Tak poďme sa pozrieť ešte raz na celý ten moment. Činger tam naskočil na hruď a podarilo sa mu ju jednoducho pretlačiť do brány. Veľmi prekvapený, lebo hral rovno pod nami Anzuana. Mark Činger súboj s Jamborom, je to telo na telo, všetko bolo v poriadku zo strany Žilinčanov. Nechýbalo veľa a Matúš Rusnák, ktorý zakončoval, bude môcť pokračovať v ofenzívnych chuťkách, pretože posiela center do pokutového územia na Davida Ďuriša. A keď Vlado Goffa hovoril o tom, ako sa dokázal presadiť za slovenskú reprezentáciu, tak podobným spôsobom sa Ďuriš chcel presadiť v dnešnom stretnutí a čo nedal Ďuriš, následne dokázal napraviť Leitner. No ja neviem, či sme neprivolali znova tých 5-9 z Českej ligy, pretože góly padajú, čomu sa tešíme, a padajú po pekných akciách, lebo aj domáci si vypracovali niekoľko rohových kopov. Fernand Gure nedokázal loptu predložiť za seba, úspešný vo vzduchu bol Minárik. David Ďuriš má pred sebou priestor, nebal sa vypáliť ani z väčšej diaľky. Pávaná lopta na Davida Ďuriša, proti sebe má Čingera, Ďuriš versus Činger, naváža si to na pravačku, ešte prišla ďalšia prihrávka na Kristiana Bariho a ten zásobuje. Výraznou mierou podporuje ofenzívu, no a to isté musíme povedať. Aj teraz táto lopta. Aj o Bari má zároveň aj o tejto lopte. Našiel v pokutovom území Jambor a ten nabíja Davidovi Ďurišovi a 41. minúta. Žilinčania odskakujú na rozdiel 2 gólov a David Ďuriš si pripisuje v dnešnom stretnutí aj gólový zápis. Aby sme vysvetlili, čo chceme povedať. Veľmi ťažko braniteľná, pretože každý chvíľku ťahá pilku a nedá sa pozornosť sústrediť len na jedného hráča. Samuel Gidi, jeho šikovný oblúčik do pokutového územia a najskôr strečanie ju ohroziť nedokázali. Káčer ešte udržal loptu na útočnej polovici pred Samuelom Gidim. Mendezov pas Milana Dimona a jeho prudký strieľaný center, ktorý našiel presne Gurehu. Ešte Mateus Brunetti, výborný Ľubomír Bielko, ktorý dokázal. Ražačka za Dangom z prvej, Bari sa ku koncovke nedostal. Najskôr strečania sa to snažili ešte vo vlastnom pokutovom území riešiť futbalovým spôsobom. Fernand Gure vyskočil vyššie ako Minárik. Ten sa snaží teraz šprintersky dostihnúť Matia Trusu, ktorý to pálil ku vzdialenejšej žrdi. Je
Jeho útočné výpady môžu byť dôležité z pohľadu Dunajskej Stredy, pretože musia získať výhodu o jedného muža na útočnej polovici, ktorá im od vylúčenia Kašu logicky chýba, a Dunajsko-Strečania ale musia trieliť dozadu. Timotej Jambor striela smerom na Alexandra Popoviča, ten si pripisuje ďalší úspešný zákrok, ale Matúš Rusnák dokázal prepáliť všetko, čo mu stálo v sieti a pri svojom 101. ligovom zápase. Striela gol. Tak to bola teda priadna palba, to sme ani nestihli skoro zaregistrovať, ako lopta padla do siete, ale ja by som sa vrátil možno o 3 sekundy dozadu. Minárik fantasticky vypichol loptu na svojej polovici. Je to jeho gól, aspoň polovička mu patrí, pretože vynikajúcim súbojom získal tú loptu, založil akciu, rýchlo smerovala dopredu. Pridanie nejakých nových taktických pokynov, ale jednoducho nefunguje to ani dopredu, ani dozadu. Matej Jambor to má na pravačku, aj on si chcel ešte vylepšiť štatistiky v dnešnom stretnutí. 71. minúta. Stoper Žiliny na ofenzívnom výlete a vidíme, že to sebavedomie Žilinčanom jednoznačne narastlo, a narastlo aj Dávidovi Ďurišovi po reprezentačnej prestávke. 73. minúta a Ďuriš striela svoj 7. gól v aktuálnom súťažnom ročníku a znovu odskakuje Robertovi Polievkovi, ktorý sa v zápase proti Košiciam dokázal presadiť, pripísal si svoj 6. ligový gól, ale Ďuriš pod Dubňom dáva 7. Pod Dubňom v minulej sezóne Dunajskú Stredu zdolať to dnes môžu podstatne dobre napraviť. Ďuriš to mal na lavačku a po druhýkrát v dnešnom stretnutí opečiatkoval bránkovú konštrukciu, tak